Ako ste ho využili bez zasadania parlamentu? Tak asi vidíte, že najviac zákonov opäť podáva Slovenská národná strana z hľadiska poslaneckých klubov a my sme sa sústredili na to, aby sa situácia stabilizovala a verím, že táto schôdza prejde bez problémov. Budeme mať nového predsedu parlamentu? Už sme ho mohli mať pol roka, ale ja verím, že táto schôdza ho zvolí. Pán predseda, schôdze sa sťahujú tie návrhy Slovenskej národnej strany, minimálny dôchodok napríklad. Vy ste s tým v pohode? Áno, veď my ako navrhovatelia, keďže ešte nie sú tie veci dokomunikované s ministerstvom financií, sme s tým súhlasili. Pre mňa je dôležité, že napríklad zákon z dielne SNS o mimovládnych organizáciách ostáva. Takisto komunikujeme o platoch trénerov, aby neplatili tréneri odvody dane. Potom sú tam tie digitálne tringelty, aby personál v reštauráciách nebol zdaňovaný a takéto drobnosti, ale popri tom je tam aj zákon o štátnych symboloch v vlajke, ktorý by mal ostať, takže z tých množstva zákonov je veľké množstvo, ktoré ostalo. Čo sa týka zákona o mimovládkach, tam avizujú v hláse nejaký pozmeňujúci návrh. Viete o tom, Dobre, aký by ešte mal nejaké médium, ktoré... Zaslúžite si vyššie platy, potom ako ľudia sa musia skladať na konsolidáciu a nerokovali ste viac než 4,5 mesiaca? Viete, ono je to tak, že ja som zastanca, aby sa aj v štátnej správe začalo šetriť a samozrejme je to otázka do pléna. Boli tu poslanci ako Igor Matovič, ktorí